Dobrý večer, zdravím vás z Glasgowa. V Škótsku jsme. Dneska jsem měla svůj premiérový štart na mese Evropy 50 metrov prsia, kde jsem se dokázala ráno kvalifikovat na semifinále. A v semifinále jsem zaostala za slovenský rekordom o 200. Taktiež sa mi podarilo vybrať 9. miesto, čo je prvé nepostupové do finále, čo z toho som veľmi nadšená a teším sa na ostatné štarty, ktoré ma čakajú tento týždeň.